Je to ďalší diel série Turecky s Yetim, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Som v kapitole Lokál. Majú korytnačky. Korytnačky sú u nich. Tak je to doslova. Pasta onda. Koláč je buď u neho, alebo u nej. To uvidíme podľa toho, čo máme k dispozícii. Máme tu ši, takže u nej. Ona má ten koláč. Pri týchto konštrukciách je vždy to slovo s určitým členom. Keby to bol nejaký koláč, tak použijeme konštrukciu zvar. Že nejaký koláč existuje. Máme malú mačku. Malá mačka je u nás. Kiči kedy bizde. Kitab narsizde. Knihy sú u vás, vy máte knihy. Má mladých slonov. Mladí sloni Filler. Sú u nej. Onda. Ördek bende. Ördek, kačica. Ördek. Je u mňa. Binde. Mám kačicu. Máme malú mačku. Malá Küçük. Mačka. Kedi. Je u nás. Bizde. Kahve sende. Kahve, káva. Kahve sende. Je u teba, čiže máš kávu. Na kávu mám pripravené video. One. Kahve. Mám sendviče. Sendviče. Sandvičler. Sú u mňa. Binde. Máš kávu. Kahve. Káva je u teba, alebo keby to bolo máte kávu, káva je u vás. Ja z nejakého dôvodu vždy dávam prednosť tej osobe v jednotnom čísle, čiže osobe ty. Takže káva je u teba. Sende. Majú korytnačky. Korytnačky. Kaplumbağalar. U nich sú. Onlarda. Máš vajce. Alebo máte vajce. Ja to preložím ako máš vajce. Takže vajce je jumorta. Vajce je u teba. Senda. Senda alebo sanda. Myslím, že senda to je. Uvidíme. Sende.